teď je to teda natočím, jak to tu mám, počkej, teda jsem k dverom, takže aby si to mám teda. Tak to se vchází, počkej, vlastně no. Tak to jsou dvere, hned za mnou jsou dvere, tak to se vchází do kuchyně a to vlastně tak vidím. Dneska jsem si koupila, byla jsem toastovač, koupila jsem kávovar a ten už mám vlastně nastavený, že mi zajtra okolky 8.15 asi, 8.15 by mi to malo, malo by mi robiť kafe. No potom jsem si koupila, to jsou také blbostičky, to tam není vidět, já se mi to nechce zažínat, toto zase jsem konvice si koupila. No, ale kúpalka. Teraz som sa vyhrala zase s tým, že som si kúpila vlastne taký kuberček. Chcela som si v tej istej barve aj oné. A také tie, jak sa to povie, no, udráky. Potom, čo som kúpila, kúpila som takéto somariny. No, a nič. Blbec kamerujem. No počkaj, tak tuto ešte vlastne ako je záchod. Toto je taký jakože sprchový gel, sprchový kůl. A tu se dá sedět, protože vlastně já nemám vaňu, ale dá se to, vlastně dá se tu sadnout. Vidíš? Takže takto. Toto vlastně je tu hejzlík. Je to za dvermi. Potom tu je ještě taký priestor, taká místnost, do které se dávají také jako všelijaké věci. Ešte keď príde návšteva, tak by som tam dala nejaké ako bundy a tak. No, potom sa ide vlastne takto, sa ide do toto je akože taký jedalenský kút. No a rovno ideš do obývačky, alebo túto doľava ideš vlastne do tej miestnosti, kde som ja. No a tam vlastne tu som si kúpila ten prehoz, všetko som si vlastne musela kúpila som si všetko vlastne, postelné prádlo a takéto blbosti, tak to som včera vyberala. No, toto som dneska som si urobila takú, no to som si kúpila takú nástenku. No, potom čo? Rámiky na oné, na fotky som si kúpila. Tak tu mám nejaké fotky, sviečky som si kúpila dneska, takéto za pár korún, no sa to dá zohnať. Mám kávy, čo to je, také zelené košíky, ja som taký debil, to proste teraz kombinujem všelijak, ale sa ma to baví. No, tuto mám stolík, počítač, tuto odtiaľ taký píšem, proste kde mám šperky a také blbosti, proste keď sa chcem oné parfém a nejaké ozdoby. No a tuto hore som vlastne zase som si urobila takú moju nejakú nástenku s fotkami. No, chcem si vytisknúť nejaké čo mám. No a tu som ja. No, to nie. No a teraz si chcem ukázať. Tu mám normálne takto takú. Takto sa ide vlastne do skrine. Tá sa takto vlastne otvorí. No a tuto mám vlastne celú, sa tu takto prehrabávam dole. No a tuto vlastne, tak on tu skrýva darček pre Barbaru na Vianoce. No, tak tu mám takto. Ja fotila také blbosti, prečo je taká veľká skrýňa. No a toto hore je normálne miesto. Toto sa dá takto. Toto sa dá, joj. To sa dá takto. Tretí. Ono je otvoriť a tam hore je ešte veľký priestor a tam mám kufre a také šuliaké veci. Tam sa dá aj, tam si myslím, že by sa dalo i spať. No, potom ide vlastne, no takže takto odtiaľ to zo skrinie je takýto výhľad do izbičky. No, tuto sú dvere inak, počkaj, tuto sú dvere a tie mi vedú do práčovne. Takže vlastne cez backyard do práčovne. A ňom asi to točím blbo, čo už s ním už predstaviť, ale tak trošku. No potom vlastne tak toto zase ide. No, toto som si dala fotky zase nejaké. Zase ja musím si to zarámovať, aby vlastne to tu bolo. Toto mám vlastne pre psa plíšek. No, a toto je fajn strašne, že vlastne mi tu nechali také kožené kreslo, a oni spolohovacie, že proste ti to vystrelí, vieš. Dočka, to by malo, keby som na to... Proste... Vidíš? No,
a vlastně si lahneš a takto ti, nohy vyletia. No, kúpila som deku, kúpila som... Čo sa dalo, no? Kupujem. Už musím si teď pozrieť, aby som moc neutratila. No, a takto mi to hrá hudba hore, takto 4 reproduktory tu mám. No. A tak, a to je vše. Takže ja ti to teraz idem do oného. A do počítača nahrať. Tak už si to vieš predstaviť? Ešte by si frflal, že nie. Tak to idem sťahovať teraz, tak papa.